Tak ako si môžete všimnúť, práve ideme s batožinou, je večer a ja mám problém trošku ísť. Mám trošku opuchnutú nožku. To sa vám stane, keď budete jesť varené jedlá a pice. Tak 2 dní budete krývať, ale nie, ma stipla osa. Trošku mi to opuchlo, bola na slnku a je to brutálne. Pohodička, hej. Tak dosť vidno, no. Také opuchnuté, jedna nožka. Čiže tak, neznášam osy. Úplne na nervy teraz vyjdú. V kuse okolo dneska zase akože stále iba okolo Martiny, okolo mňa nikdy. Aj, z hroznou, keď sladké mám nejakého oceta, v kuse za mnou sú to teraz ťažko. A pozerajte sa na koper, aký je krásny. Sme opäť v kopri, po druhýkrát. Hej, palmy všetko. A to tak sa prejsť po meste. Dáme, začneme na večer. Sme zastavili super auto. Chodíme trošku nakopať. No trh asi už nebude trh. Podržíš? Fuj, ale jak som si dala v tom aute, tie sucháre, s pralékou úplne mi je zle z toho. Tak nedobrá kombinácia, alebo hrozno si mal. Hneď predtým. Ale to ja som nie, že by som akože nevedel odmietnúť, ale tak mi tam núkali, všetko mi tam dali, kavičku mi tam dali Red Bull. Normálne za 100 na šunka. Za 100 na benzín. A vy aj prosím... Šunka. Taký chlieb tam dali. To bolo komické, ako najprv prišli sme na benzínku a najprv sme mysleli, že to čo za vyrabola na benzínka, že čo idú robiť, že tankovať, že to vôbec nefunguje, nie? Tak, že sa postavil Ujo, išiel do kufra a začal vyberať jedlo, nie? Si jedno za druhým. To piknik, nie? Že hladní sú, vyhľadovaní a teraz som otvoril dvere a začal nám dávať. Davidovi dal balíček, šunka a najprv sme mysleli, ja som myslela, že to nejaký syr alebo vajíčko je. Tá, akože toto, tak balené to bolo šunka nakrájaná. Tebe ponúkol vajíčko jedno. Jedno vajíčko. Ja vajíčko nemusím. Hej, to ja som všetko musel odmietnúť. Som musel všetko odmietnúť, ale tak už som stále ten nos suchár, no keď tam už jedli, že ho chutnám, nie? Suchariky. Ale tá na hrozno mi neodrlo, dobre? No, verím si. Tož tak, ale iná strana. A teraz nás zastal úplne taký super párik, čo išiel z jednodňovej dovolenky z mora. Neboli pri mori, v Národnom parku boli. No, v Národnom parku. Pre Mantúra. Ale tá úplne super boli, sme super pokecali, menili sme si mail, že keď dojdu do Prahy, tak sa môžu ozvať. My mu ukážem mesto, ich vezem na túru. Takže úplne sa fajn pokecali. A tak no, tam tu sedíme na lavičky. A za koľko, akože dostali sme sa rýchlo, nie, z tohto. Tá hej, to sme mali šťastie, no. Z Rovínu, ale to dlho sme čakali v Rovíni, tam sme nevedeli stopnúť nikoho. Hej, ale potom, jak sa Maťa zohla a skryla, že ju nebolo vidno, tak nám zastavilo auto. Tí Nemci, oni ani sme... Boli Slovinci, ale po nemecky rozprávali. Ani sme one, ani som nemal vôbec, ani som vôbec nestopoval, ani vôbec nič. Ale proste zastavili, neviem prečo také. Nie, vôbec ani papier som neukazoval. Ja to ani doslúv, že zase vstupujeme. A na hranicách úplne rýchlo. Na hranicách akorát som išli vybrať jedlo. A my sme si nevšimli ani. Sa tam s Maťou rozprávame o tom, ako sa ľubíme a oni na nás takto kričí, že hej, tu sme. A my čože? Tam stojí auto a čaká na nás. Tam je akože dobre, nie? Opäť ideme sa najesť a nič neriešime. Stopuje auto. Tam auto tam stoja v rade, čakajú na nás. Jak krásne mesto. Tak. Je už dosť skoro. Hej, no, dobre no. Tak poďme dať zožrať. Ideme spapať. A majte sa krásne. Uvidíme sa příště na budúce. Tak čau.